Dnes sa ponoríme do jednej najzložitejších tém súčasnej spoločnosti, anorexie a vzťahu k vlastnému telu. Patriarchálne normy, spoločenské očakávanie a tlak na dokonalý vzhľad vytvárajú prostredie, v ktorom je ženská chuť, či už doslova, alebo v prenesenom význame vnímaná ako niečo, čo treba potlačať alebo kontrolovať. Ako ovplyvňuje táto dynamika naše telo, sebavnímanie a duševné zdravie? Budeme diskutovať o tom, prečo je ženské telo vnímané cez optiku disciplíny a kontroly, ako sa ženy snažia reagovať na tento tlak a prečo je anorexia viac než len zdravotný problém. Spoločne sa pozrieme na feministické perspektívy tejto téme vrátane myšlienok Morgan McSween, ktorá tvrdí, že anorektické telo je uzavreté, aby uniklo patriarchálnym normám, no nakoniec sa stáva vlastným väzením. Dnes tu vítam dve dievčatá, ktoré nebudem menovať, chcú mať utajené meno aj tváre, tak sa budeme rozprávať s 24-ročnou študentkou vysokej školy a s jednou stredoškoláčkou, ktorá má momentálne alebo bude mať 16 rokov. Vítam vás, dievčatá, ahojte. Ahoj. Ahoj. Akú vy máte skúsenosť s telom ako s väzením? V podstate si myslím, že keď má niekto tieto problémy, áno, teda nielen s body imageom, ale celkovo teda s mentálnym zdravím, tak si myslím, že to toho človeka obmedzuje do veľmi veľkej miery a myslím si, že keď sa teda chceme viac rozprávať teda o tých PPP problémoch, tak v podstate to s tým veľmi súvisí. Čiže, ako som hovorila aj v úvode, že patriarchálne normy alebo mýtus krásy, alebo teraz tak dodám, že často sa hovorí, že telo ako nástroj, či už reklamy, alebo telo ako nástroj v tom zmysle, že ho vlastne účelovo využívame na niečo alebo používame, tak v akom kontexte to napríklad vnímaš ty? Ja to vnímam tak, že v podstate my už sme zabudli, aký je účel nášho tela. My už v podstate sa zaoberáme alebo riešime iba tú estetickú stránku, ako vyzeráme a nie to, ako sa cítime. Je to podľa mňa do istej miery spôsobené či už médiami, či už spoločnosťou a vnímam to aj tak, že keď sa pozrieme na obálky rôznych časopisov, v každom jednom alebo na každom jednom vidíme, že tam je niečo s telom. Či už je to ako schudnúť, či už je to ako sa cítiť dobre po 40-ke, či už je to ako... Alebo napríklad mi vieš, čo napadlo? Že predaj motorovej píly a tam je ženské telo. Vieš, že sexizmus úplný. Že predávame motorové píly, ale musí tam byť žena. Alebo vôbec, keď si zoberiem celý ten širší konspekt, chcem sa opýtať, že problém tela a v súvislosti aj s anorexiou, ak sa rozprávame, tak je vypuklý v dnešných časoch čoraz viac a viac sa o tom hovorí a vlastne existujú štatistiky, že od roku 2009 vznikol výskyt anorexie o 3-krát viac, ako to bolo v minulosti. Prečo je tomu tak, čo si myslíte? Tak podľa mňa takto v minulosti, alebo tak nie, že v minulosti, ale v podstate tá predošlá generácia, alebo tie predošlé generácie teda možno u nich to nebolo tak normalizované ako keby. Alebo sa o tom teda viac nerozprávalo. Čiže bolo to tam? Bolo to tabu. Hej. Že v podstate ono to tam existovalo a určite proste nielen akože anorexia alebo všelijaké PPP, ale v podstate všetky tieto v podstate mentálne problémy určite sa tam vyskytovali. Nie je možné, že nie. Hej. Tým časom sa to podľa mňa viac tak ako keby znormalizovalo, hej, v úvodzovkách. Myslím si, že táto naša generácia to tak berie, že to je v podstate normálne. Deje sa to aj v poriadku, že to tak je. Ďalšia vec si myslím tiež, že možno, že v tej minulosti sa o tom tak veľa ani nerozprávalo, pretože v podstate tam možno nebol ani na to priestor. Nebol priestor a vlastne teraz, keď máme dobu internetu, technológií a ten informačný tok je možno až príliš veľký a zachádza možno až do toho, že vytvára na ľudí nejaký tlak až neistotu. Čiže na jednej strane OK, konečne sa o tom rozpráva, na druhej strane to možno mnohým ľuďom hovorí sa o tom, že umožňuje vytvárať problémy, hej, že ako tá staršia generácia, alebo teda moja generácia často hovorí, že my sme takí neboli,
to už dnes nevedia, čo od dobroty a tak si tu vymysleli, že nechcú teraz jesť a nejaká anorexia a my tu skrási a tak ďalej, čo vlastne asi úplne nie je pravda, pretože máme na to odborníkov, máme na to výskumy a samozrejme aj ľudí, ktorí si tým prešli. Ale ten technologický svet je v tomto taký zaujímavý, že má takú vlastne dvojitú tvár. Že na jednej strane nám umožňuje vedieť o tom a na druhej strane tam vzniká taký priestor možno až na takú úzkosť, alebo že aha, toto sa týka aj mňa a možno, alebo ako si to prežívala ty? Určite si myslím, že teda tým, že sme v podstate tá generácia tých technológií a toho internetu, tak nám to aj viac škodí, ako pomáha. Lebo z jednej strany v podstate nám to hociaké informácie akože dáva, hej, že môžeme sa o tom dozvedieť viac, čo je veľmi dobrá stránka vlastne toho, lebo je veľmi veľa v podstate v tejto téme ľudí, čo nevie o tom a nevie v podstate ani o tom, že sa to deje, hej, a keď už o tom vedia, tak v podstate nevie, že ako to prebieha, alebo že čo to môže v podstate spôsobiť, takže myslím si, že to je veľmi dobrá stránka v podstate toho internetu a týchto sociálnych sietí a technológií. Informácií. Áno, ale na druhej strane si myslím, že hlavne teda tie sociálne siete ako TikTok alebo Instagram sú veľmi toxickým miestom, hlavne pre teda mladých ľudí, pre túto našu generáciu, lebo sme v podstate na tých sociálnych sieťach už od veľmi, veľmi skorého veku a v podstate už od veľmi skorého veku nám sú do hlavy dávané všelijaké informácie, že musím takto vyzerať, musím v podstate toto dodržiavať, aby som vyzerala lepšie a v podstate veci takéhoto typu. A myslím si, že hlavne teda pre tie malé deti alebo pre ľudí skorého veku je toto veľmi škodlivé, nakoľko keď v podstate je to jediná vec, čo stále počúvam, tak čo iné sa môže stať, hej, proste to toho človeka ovplyvní a začne nad tým viac rozmýšľať a v podstate ešte napríklad konkrétne na TikToku, tak v podstate je ten algoritmus. Áno, lajknem jedno video, v ktorom sa o tomto rozpráva a už o tom proste bude každé jedno, hej, a v podstate to tak dokáže ovplyvniť toho človeka, keď už sa niekto v podstate dostane na tú stránku alebo na tú teda stranu tej sociálnej siete, na tú toxickú stranu, kde sa v podstate niektoré ako keby deti, hej, alebo niektorí ľudia, kde už sa navzájom aj podporujú v týchto toxických v podstate mindsetoch, hej, alebo v takýchto veciach, tak v podstate to toho človeka môže úplne zdeptať. Áno, a v podstate to bol aj môj prípad, lebo samozrejme nie len toto, ale určite ma to v tom podporilo a v podstate utvrdilo, že musím toto robiť, aby ma v podstate tá spoločnosť nejako akceptovala, alebo aby som nejako lepšie vyzerala, aby proste spolužiaci ma inak vnímali, aby všade, keď idem, aby na ulici si o mne povedali, že wow, ale proste ja som mala 8 rokov, toto by si 8-ročné dieťa nemalo myslieť, nemalo by proste premýšľať nad takými vecami, že ako ono môže vyzerať lepšie, aby sa viac páčilo v spoločnosti. Iným. Takže áno. Aby si spĺňala nejaké hodnoty. Takže toto si myslím, že je veľmi, veľmi škodlivá strana vlastne tých sociálnych sietí, pretože v mojom prípade, kebyže ja nie som na tom internete od takého skorého veku, tak určite by sa to nestalo tak, že by som vôbec nemala s tým problém, ale určite by som na tom bola lepšie, alebo by sa to nejako zmiernilo. Takže myslím si, že v podstate aj tí rodičia by nad týmto mali mať dohľad a v podstate nepodporovať tie svoje deti v tom, aby mali od skorého veku telefón alebo sociálne siete, lebo ten človek alebo ten rodič teda konkrétne nikdy nevie, že kam sa to dieťa môže dostať. Áno, aj keď mu sledujú ten telefón, tak proste oni nevedia. Nevedia, že čo sa tam môže stať, lebo v podstate niektoré tie deti už si na to v podstate našli nejaké tie triky, hej, že v podstate, že ako si vymazať históriu, ako proste, aby tí rodičia neprišli na to, hej, že proste, že čo oni si pozerajú alebo čo lajkujú, hej. A myslím si, že jediný akože solution, efekt, hej, nejaký, tak v podstate je to, že tým deťom proste nedovoliť byť na tých sociálnych sieťach, lebo nikdy ten človek nevie, že čo tam to dieťa robí. No, hovorí sa o tom veľa, dokonca sú názory, že teda netreba zakazovať deťom úplne telefóny, pretože vyslovene sú potom takéto deti napríklad veľakrát aj šikanované kvôli tomu, že nemajú mobil, alebo nie sú, alebo nehrajú konkrétnu hru a nevytvárajú tým pádom sociálne vzťahy vďaka nejakej hre napríklad. Čo je tiež také, myslím si, že veľmi zvláštne, ale bohužiaľ žijeme v takej dobe, kde teda
Deti majú nedostatok kontaktu, takže sú radi, ak teda môžu sa vzhľadom na nejakú hru obrátiť na niekoho iného a takto si vytvárať priateľstva. Samozrejme, že sú to potom asi naozaj prazvláštne priateľstva, pokiaľ je toto jediný indikátor nejakého dobrého kamarátstva. Čiže toto zakázané, hovorí sa o tom, že nie vždy môže byť dobrým prístupom. Skôr zároveň si myslím, že ja ako rodič, keď si to hovorila, tak som sa v tom videla asi tak, že by sme my, rodičia, sa mali viacej učiť týmto digitálnym veciam, aby sme mi prišli na tie triky. Ja si tiež pamätám, že so synom, keď sme mu merali čas a on to všetko vedel nejak zrušiť a nám vravel, ale veď ja som tu nebol, však, ale ako je to možno, však tu mi to ukazuje. A on si našiel ten trik, ako vymazať aplikáciu, odinštalovať ju a tým pádom mi to neukazovalo. A trvalo to strašne dlho, kým sme ako nejak na to došli, pretože som tomu verila, že toto je aplikácia. Takže toto ako dávam do povedomia všetkým rodičom, že aby si na takéto veci dávali pozor na tieto hacky mladých ľudí. A zároveň chcem povedať, že sociálne siete nás určite nám ukazujú, že na jednej strane informácie je fajn, ale na druhej strane nás veľmi zahlcujú. Tak dúfam, že tento podcast nebude takým zahlcujúcim podcastom. Takže informácie nás môžu samozrejme aj ničiť v tomto zmysle. To určite áno. To je jedna vrstva. Áno. A potom čo tie ďalšie vrstvy, keď si spomínala, že tvoje problémy s PPP začali v 8 rokoch, keby si mohla povedať, že čo tam asi mohlo sa naskytnúť? Takto akože v podstate ja som mala s týmto mojim body imageom problémy už od veľmi skorého veku, áno, už od škôlky, hej. Ale v podstate, keď som ja začala byť tak nejako častejšie na tých sociálnych sieťach, tak v podstate ja si pamätám, ako mi moja mama hovorila, že proste, že nebuď na tom mobile, hej, a toto proste, že poď von a poď sa poprechádzať, áno, a v podstate ona ani nevedela, že čo tam robím, áno, že ja som jej vždy iba povedala, že ja si robím domácu úlohu, hej, a takto, ale v podstate v realite som si ja googlila, hej, že ako mám schudnúť, hej, ako proste, že čo teraz v podstate tak spoločnosť vyžaduje od tých mladých ľudí na to, aby proste spĺňali nejakú tú normu. V podstate, áno. A v podstate mňa to tak strašne zničilo, lebo som začala mať až obsesiu nad tým, že proste, že som si začala dávať pozor, že koľko jem, ako jem, čo robím, čo si môžem dovoliť, čo si nemôžem dovoliť a v podstate robila som všelijaké veci, len aby so mnou boli ostatní ľudia spokojní. A podarilo sa ti to podľa teba potom neskôr, keď si už prestala možno jesť, alebo neviem, čo konkrétne tomu predchádzalo, že či to bola anorexia, alebo teda bulimia? Áno. Konkrétne bulimia. To ti pomáhalo, áno? V tom momente som si myslela, že áno, lebo v podstate som si myslela, že keď poviem teda si prechádza tou bulimiou, že v podstate ani o tom nikto nemusí vedieť, hej, že proste, že ja toto robím, hej, že aby som bola chudšia alebo takto, ale v podstate som mala taký pocit, že ľudia si to všimli, áno, a potom mi začali aj dávať komplimenty, hej, že proste, že ty si takto schudla a toto, že to je aké skvelé, hej, ale v podstate nielen bulimia, ale všeobecne PPP majú také proste vedlejšie efekty, že to je hrozné. Áno, ja som v podstate mala stále napuchnutú tvár, hej, ja som v podstate, mne sa pod očami vlastne tie malé žilky mi úplne vyskočili, ja som proste vyzerala hrozne, ale všetci ľudia v podstate po tom čase som v podstate tieto vedľajšie efekty ako keby začala zakrývať aj make-upom a všelijakými týmito vecami a to sa naozaj nemalo diať, lebo som mala 9 rokov. Toto sa dialo už v 9 rokoch? Že... V 9 rokoch som v podstate začala tak pravidelne ako keby toto robiť. Že v podstate ono, takto tie problémy so samou sebou, hej, tak toto poviem, tak oni začali veľmi skoro. Ale vyslovene, že som začala s tým niečo robiť, aby som nejako seba viac ako keby zaradila do tej spoločnosti, aby som proste bola vyššie položená ako keby. Tak to začalo v podstate v 9 rokoch a tak veľmi drasticky. To bolo vypukle. Hej, to bolo vlastne od 11 do 14. Čiže v rámci tej puberty asi, hej, že tam... A v podstate, ja keď som mala 9 rokov, tak ja som sa
vlastne to začalo už aj skôr, ale ja som sa začala malovať, hej, ja som proste si kupovala, hej, že sme išli do DMky a v podstate, že môžem si kúpiť takýto rúž, môžem si kúpiť takúto špirálu, takýto korektor a akože 9-ročné dieťa si nemyslím, že by si malo kupovať nejaký 20-eurový korektor, hej, aby si proste zakrylo jej vypuklé žilky pod očami len proste kvôli tomu, že má bulimiu. Hej, a v podstate... Môžem sa opýtať takú otázku, že ako si na to prišla v 9 rokoch, že niečo také sa... Že tu môžem sprocesovať chudnutie, ak to poviem tak škaredo, že s vracaním. Je to tak, áno? Áno. V podstate ono na tých sociálnych sieťach, áno, to bolo vlastne tým hlavným ako keby faktorom v tomto, ale taktiež aj od spolužiakov v podstate som aj počula, akože ľudia, ako sa o tom rozprávajú, všelijaké časopisy, hej, proste v tej dobe, ono sa toto dialo, vlastne to bolo v roku 2016-2017. Moja mama mala časopisy, hej, ja som si ich niekedy čítala a v podstate tam sa tiež, že dnešná téma, hej, že bulimia, anorexia a takto a v podstate to nebolo na to, aby sa zdieľali tie informácie, aby proste o tom dali vedieť svetu, hej, že proste, že toto je ten problém, že toto by sa malo nejako riešiť, že proste dávajte si na to pozor, ale bolo to tam vlastne ako keby advertizované, hej, že proste, že toto robte, aby ste schudli, toto robte, aby ste vyzerali lepšie. V podstate, že zvracajte potom... Ty si to počula ako návod. Ty si to čítala ako návod. Hej. Čiže ty si sa stretávala s ľuďmi v rovnakom veku, s deťmi, ktorí už toto vedeli. Lebo ja keď som sa o tom dozvedela, že niečo také sa deje, tak ja som bola úplne, že paf, že niečo také sa vôbec deje. A vtedy ešte existovali stránky, keď si pamätám, že som písala článok o anorexii a o všetkých tých veciach, ktoré tu teraz schválne nebudem spomínať, že čo využívajú anorektičky alebo bulimičky na to, aby nejedli a tak som bola zhrozená. A keď si predstavím, že toto už deti v takomto nízkom veku ovládajú, tak je to fakt šialené. A ako hovoríš, dalo by sa povedať, aj keď nechceme kategorizovať, ani ja nie som na to odborník, sociálne siete zohrávajú tu veľmi veľkú úlohu. Samozrejme. A deti potom o tom hovoria. Áno. Ako ja si myslím, teda ja som sa nedozvedela vlastne od tých ostatných detí len o tomto, aj od ďalších veciach. To si pamätám, že som bola v 5. triede a vlastne jedna moja spolužiačka sa začala seba poškodzovať. Akože predo mnou, hej. A v podstate ono to ako keby, samozrejme nechcem to nejako znehodnocovať alebo niečo také, áno, ale v podstate nebolo to niečo také ako keby zlé, alebo ako to mám povedať, akože nie, že zlé, ale v podstate... Vedelo sa o tom, že sa to deje, že pre vás to bolo také akože, no však ako keby my sme vedeli, že niekto pred školou fajčí v 90 rokoch, alebo ja neviem, vtedy bol taký, to len si kupovali, alebo čo ja viem, tak my sa to, že čo fetuješ, no tak to boli tie 90. roky, keď prišli drogy, alebo všetci mali proste trošku hašišu, hej. Tak sa to bralo. Sa to bralo tak, no akože jasne, že rodičia boli z toho nie veľmi nadšení, ale asi by som to mohla tak ako urobiť také porovnanie, hej? Hej, ale v podstate, že ono, ja som sa teda o tom seba poškodzovaní dozvedela už aj skôr, ale v podstate toto ma iba tak utvrdilo v tom, že okej, že asi by som to aj ja mala začať robiť, hej, a v podstate ono to je tam teda taká veľmi tenká hranica medzi týmito celkovo psychickými problémami, lebo v podstate ja som sa teda z toho PPP preklzla do ďalších problémov, do hlbších problémov, ktoré v podstate prišli aj skôr, aj neskôr, ale neuvedomovala som si to. Hej, ja som si neuvedomovala, že robím niečo zlé. Ja som si to v podstate potom až vekom uvedomila, že toto sa nerobí, že toto proste ako keby normálne deti, tak to poviem, hej. No dobré, ale ty si bola potom po celý čas, alebo to nám môžeš povedať, že v akom veku si začala byť pod dohľadom odbornej starostlivosti? No v podstate, ja keď som mala 8 rokov, tak sa moji rodičia rozviedli a následne nejako 2 mesiace po ich rozvode vlastne ma dali ku školskej psychologičke. Ale takto to poviem, že ona v podstate nič neurobila. Áno, ako ja som jej niečo povedala, ja som sa jej sťažovala, že proste, že ma šikanujú, áno, a že sa so mnou proste nikto nechce baviť, lebo proste, že som pribratejšia, hej, alebo niečo také, toto jej hovorilo akože 8-ročné dieťa a ona mi proste iba povedala, že no tak si to neber vážne proste, tak sa cez to musíš presunúť, áno, a akože
toto povedať 8-ročnému dieťaťu, hej, že ja som v podstate nevedela, že ako to mám urobiť, hej, ja som proste nebola až tak v podstate psychicky na tom dobre ani a zároveň som nebola na to až tak vyspelá, aby som ja sa s tým sama vedela vyrovnať alebo aby som vedela, že čo mám vôbec robiť, áno, lebo tak keď je v podstate niekde výskyt šikany, tak ten šikanovaný, on veľakrát nevie povedať nie, lebo sa bojí. Hej, a proste nevie sa tomu nejako brániť. A to bol teda aj môj prípad a v podstate ja som k tej školskej pani psychologičke chodila dosť dlhú dobu a v podstate nejako mi s tým nepomohla a v podstate ešte viac ma utvrdzovala v tom, že teda robím dobre, keď robím nejaké, že teda bulimia, hej, že proste, že to je dobré, hej, že aspoň schudneme a aspoň ma budú menej šikanovať. To ti povedala normálne takto? Ona bola taká, že lebo ja som jej hovorila, že no proste, že niekedy ja vôbec nejem, hej, a že proste, že keď už niečo zjem, tak ja to proste vyvraciam, lebo nechcem pribrať. Čiže, ona bola taká, prepáč, že ti do toho vstúpim. A ja keď to takto počúvam, tak ty si sa chcela o tom rozprávať. Lebo ty si povedala konkrétne veci, ktoré robíš, niekde asi vnútorne si vedela, aj keď si bola malinká, bola si dieťa, vedela si, že toto asi není v poriadku a ty si asi očakávala presne, že to zoberie do svojich rúk a dá ti návod alebo niečo sa bude diať a ty si dostala spätnú väzbu, že OK, že to je dobre? To je, áno, lebo v podstate ja som sa aj sťažovala na to, že ma teda šikanujú preto, lebo som teda pribratejšia a teda šikanovali ma aj za to, lebo som teda, že vraj moc múdra, áno, že som proste šprtka, takto, hej, ale v podstate ja som sa aj na to sťažovala, hej, že v podstate aj kvôli, že proste videla som na internete toto a proste šikanujú ma kvôli tomu, že som ako keby tučná, hej, a v podstate začala som kvôli tomu robiť toto. A ona bola taká, že no vidíš, tak predsa si sa vynašla a našla si spôsob, ako sa s tým vyrovnať. Takže v podstate ona 8-ročnému dievčaťu povedala, že bulimia je dobrá. Ja som čakala vtedy, lebo v podstate samozrejme rodičia mi hovorili, že ja môžem povedať hocičo, že ona mi s tým pomôže, ona ma podporí, ona niečo vymyslí. Tak som bola taká, že OK, lebo aj keď som nevedela, že to je zlé, tak som tam niekde, lebo v podstate to je také, že niekto, keď robí niečo zlé, tak v podstate on si ako keby taká tá nejaká vrchná vrstva v jeho mozgu je taká, že však to je v pohode, hej, ale niekde tam vnútri úplne, že hlboko vie, že to není dobrá vec. A to presne som tak mala aj ja, hej, že ja som vedela, že to proste není správne a že toto nerobí každý, hej. A v podstate ja som od nej čakala, že tak mi povie, že Zuzi, že toto není dobré, hej, že v podstate toto by si ty nemala robiť. Že toto naozaj, toto je ako keby neakceptovateľné, hej, že máš iba 8 rokov, že v podstate ty by si sa nad týmto vôbec nemala zamýšľať, že dobre, že poďme riešiť tú šikanu. Poďme niečo spraviť s tým, hej, že poďme im niečo povedať, poďme proste niečo s tým robiť. Ale v podstate ona neriešila tých okolo ľudí, ale riešila mňa. Áno, čo je samozrejme na jednej strane dobré, lebo ma mala naučiť, že ako sa s tým mám vyrovnať, ale ona ma nenaučila, ako sa s tým mám vyrovnať. Proste mi iba povedala, že bulimia je super a že mám v tom pokračovať. Ako si potom pokračovala s týmto svojím ozdravovacím procesom, že teda táto psychologička ti možno nesadla, alebo teda ten jej prístup bol možno pre teba ešte dnes niečím zvláštnym, k čomu dnes pristupuješ, že to teda nebolo pre teba dobre? Ako si potom pokračovala v tejto ceste? No v podstate ja som tam potom prestala chodiť, lebo som sa rozhodla, že toto mi nič nerobí, že na čo tam budem chodiť, na čo s tým budem strácať čas, lebo v podstate v tom čase som ja chodila na krúžky, áno, a to bolo v podstate niečo navyše. A tak som sa rozhodla, že tam teda nebudem chodiť, ale potom vlastne keď som mala 13 rokov, som začala mať halucinácie. A začala som teda vidieť veci a začala som počuť hlasy a takéto veci a v podstate nebol to ten hlavný problém, hej, akože ja som mala v podstate, som sa seba poškodzovala, hej, a mala som v podstate tendencie ku samovražde, hej, ale v podstate ten hlavný problém, čo som ja povedala mojim rodičom, je, že mám halucinácie. Lebo som im nechcela povedať o tom, že no, čau mami, vieš, že no toto si robím, hej, lebo samozrejme, že viem, že by to zničilo mojich rodičov z jednej strany a z druhej strany som sa za to veľmi hanbila. Lebo v podstate ja som ani nie, že bola vychovávaná tak, ale v podstate nejako som sa tak naučila, že
nejaké tie zraňujúce emócie ako keby sú zlé. Že proste ukazujú ma ako nejakú zraniteľnú a že to není dobre také ukazovať také emócie. Hej, že ja musím proste vyzerať, že som silná a že mne nič neoblíži. A v podstate som sa za to veľmi hanbila, že ja dokážem mať nejaké emócie a že mne niečo dokáže ublížiť. A v podstate tak som mojim rodičom teda v 13 rokoch povedala, že mám halucinácie. A oni ma dali teda k jednej pani psychologičke. Áno, a v podstate tam som nejaký čas chodila, ale v podstate bola som možno na nejakých 4 alebo tak nejak sedeniach. A v podstate už aj jej som povedala, že mám halucinácie. Ona mi vtedy povedala, že by som mala vyhľadať psychiatra. A v podstate tak som išla ku psychiatrovi. Oni mi povedali, teda vlastne ani som tam nešla. Moji rodičia tam zavolali a v podstate oni nám dali termín na august. To bolo vtedy nejaký apríl, hej. Že proste moji rodičia mi povedali, že no moja dcera má halucinácie, hej, ona počuje hlasy a vidí veci, hej. A oni takí, že no, tak prídete v auguste, hej. Ja si to presne pamätám, že ten termín bol 19. augusta. A v podstate to bolo okolo nejakého apríla, mája, hej. A vlastne toto bolo v roku 2023. Bolo to vlastne pred mojimi 14 narodeninami, keď mi teda povedali, že mám vyhľadať psychiatrickú pomoc. A v podstate dostala som ten termín, ale ono sa to tak strašne začalo zhoršovať, že ja som proste musela ísť na pohotovosť. V podstate tam som bola u konziliárneho vlastne psychiatra, hej, čo mal vlastne v ten deň službu. A oni mi tam povedali, že by bolo dobré, keby idem na hospitalizáciu. Takže som vlastne nejaký mesiac po mojich 14 narodeninách som išla prvýkrát vlastne na psychiatriu. A v podstate bola som tam nejaké 3-4 týždne cca, hej, takže povedzme, že mesiac som tam bola. A v podstate takto to poviem, že to bolo hrozné. Lebo 14-ročná dievča, aj keď to vlastne teraz by som povedala, že dnešná spoločnosť to tak vníma, že to už sú ako keby vyspelí ľudia, ja som to tak vôbec nevnímala. Ja som v podstate bola úplne ublížená, lebo v podstate dajú niekoho na psychiatriu. Nemôžem sa stretávať s mojimi rodičmi až tak často, lebo v podstate ja tam nebývala som v tom okolí tej nemocnice. A v podstate ešte aj ten prístup vlastne aj toho personálu, aj ten vlastne... Ti nepomáhal nejako? Vôbec. A v podstate aj ten kolektív tam nebol moc dobrý. Že tam si sa naučila robiť, to je ako keď sa hovorí, že keď ide ten nejaký do väzenia človek, že príde ešte z recidívou, ešte sa naučí nejaké nové triky. Čiže je to tak? Alebo mám takú skúsenosť, ako čo poznám ľudí, ktorí prišli z psychiatrie, že sa tam naučili. A zároveň tým, že je to také hrozné, tak ťa to možno aj naučilo, že sa tam už nechceš vrátiť. Môže byť, že... Áno, hej, to určite, akože ja som si povedala vtedy, že ja už tam nikdy v živote nechcem znova ísť, hej. Ale v podstate oni ma prepustili ku koncu vlastne júla. Ja som tam bola cez leto. A som sa tam vrátila naspäť vlastne v októbri. A poviem to tak, že vrátila som sa tam naspäť, ja si to tiež znova pamätám, áno, lebo v podstate ja si veľmi pamätám tieto ako keby tie najtraumatizujúcejšie dni, tak to poviem, alebo proste fakt také dni a dátumy, ktoré ma fakt, že nejako poznamenali, si pamätám, áno, a bol to vlastne utorok. Už som chodila vlastne pravidelne k psychiatrovi a vlastne mala som termín teda v ten utorok, hej. Išla som na kontrolu, hej, rozprávala som sa teda s pánom psychiatrom, on sa ma pýtal, ako sa mám. Som mu povedala, že nie je veľmi dobré a že dnes večer sa zabijem. On mi povedal, že prosím ťa, neblázni, nemôže sa zabiť. Tak som bola taká, že nie, vy to nechápete, ja si nerobím srandu, ja sa naozaj chcem zabiť, ja sa zabijem. Proste, že dnes večer už nie, proste, že už ja nič, proste, že dnes bude koniec. On bol taký, že prosím ťa, neblázni mi tu, hej. Potom si zavolal mojich rodičov, že no, vaša dcera mi tu hovorí, že proste, že sa chce zabiť, to je úplná blbosť. Tak moji rodičia samozrejme, že ale prosím ťa, neblázni, hej. No, to bolo niekedy ráno, som mala tú kontrolu. V podstate večer po mňa prišla sanitka, lebo som sa teda pokúsila zabiť. Bola som 4 dní na detskej klinike, nakoľko, neviem, či to tu môžem povedať, keď takto, toto. Ale v podstate som sa predávkovala a museli mi robiť vlastne výplach žalúdka a v podstate bola som teda hospitalizovaná na tej detskej klinike, kde v podstate som bola na infúziách, bola som na všetkých prístrojoch pripojená, hej.
A potom ma dali vlastne na psychiatriu znova. Môžem sa ešte opýtať, všetko to súvisí s tou bulimiou? Myslíš, že to všetko súviselo s tým sebaobrazom, ktorý si o sebe mala? Určite áno. Hej. Ja si myslím, že to bol teda hlavne ten hlavný problém, ale z toho vlastne koreň, ako keby sa vyvíjali tie ďalšie, lebo v podstate tá bulimia, ona trvala veľmi dlho, ale v podstate ona stále trvala, áno, do mojich 14 rokov, ale v podstate potom to začali tie ďalšie problémy ako keby prekrývať. Lebo v podstate ja som mala viacero tých problémov naraz a v podstate niekedy proste boli ako keby dôležitejšie, hej, tak to poviem, alebo hlavne teda tí psychiatria takto to vnímali, že niektoré sú dôležitejšie ako tie ostatné, hej. A v podstate v tejto bulimii oni, keď som sa začala seba poškodzovať a takto a v podstate som o tom už začala tak otvorenejšie hovoriť, tak oni v podstate vnímali ako ten hlavný problém moju depresiu a moju úzkosť namiesto tej bulimie. Čo je samozrejme, obidve veci sú ekvivalentne dôležité, si myslím. Lebo obidve... Tu by som sa chcela zastať možno trošku odborníkov, že asi vedia, čo robia, že takto možno ten prístup si ty vnímala ako ten pacient, ako ten klient, ale pokiaľ niekto má takéto stavy asi, že ako ty, tak asi vychádzajú z depresie, z úzkosti, že čiže toto bolo asi pre nich akože dôležité. To určite áno, ja ich nespochybňujem, teda samozrejme, že to nie. Ja len tak rozmýšľam nad tým, vieš, že čo ich to, ale neviem. Ako to určite, ale ono to v podstate bolo tak, že oni sa na to vôbec nesústredili, hej. Že v podstate ja keď som im tam aj o tom hovorila, že proste, že toto ma trápi, že proste, že ja som si už, no teda samozrejme, Ty si potrebovala sa o tom proste rozprávať. A v podstate ja už tým, že som už bola staršia teda, hej, že som mala nejakých 13-14 rokov, tak už som bola taká, že toto ma trápi, lebo proste znova som začala proste toto menej jesť, znova som začala viac toto. No vlastne takto celkovo tá psychiatria mi teda nejako nepomohla. Teda ja som bola celkovo hospitalizovaná 4-krát, v podstate 3-krát som bola vlastne na tej istej klinike, nič sa tam nezmenilo a v podstate ma veľmi zanedbávali, hej. A nebol tam žiadny taký prístup, že poďme ti pomôcť, ideme do toho, hej, proste chceme, aby ti bolo lepšie a v podstate bolo to tam veľmi toxické, by som povedala, že oni sa vôbec v podstate o tých pacientov nejako nezaujímali, že v podstate oni aj tak hovorili, hej, že v podstate, že ty už si tu 20 dní, hej, že môžeš tu byť, čo ja viem, ešte tu budeš nejaké 4 dní a bolo im jedno, že či je tomu človeku lepšie. Ty si vlastne odchádzala z tej kliniky možno s tým, že síce si dostávala pravidelné jedlo, ako si mi hovorila predtým, že v odzvukách vás tam vykrmovali a na druhej strane si dochádzala vlastne do svojho prirodzeného prostredia znova s tými istými problémami asi, možno ešte horšími.